Biorezonancia sa medzi alternatívnymi spôsobmi liečenia objavuje čoraz častejšie. Za túto diagnostickú a terapeutickú metódu platia stovky pacientov denne aj stovky eur. Niektorí tvrdia, že ich biorezonancia vyliečila, vedci ju prirovnávajú k vešteniu z kariet. V 2 biorezonančných centrách sme sa boli pozrieť. Stačí priložiť ruku na takúto dosku a prístroj ukáže váš celkový zdravotný obraz. Terapeut na základe toho odvodil, v ktorých orgánoch mám napríklad škodlivé vírusy, či naopak aká látka mi v tele chýba. Podľa prevádzkovateľov biorezonancie choroby väčšinou spôsobuje zlá životospráva alebo stres. Telo vám to samé povie, že čo mám mimo normy. A väčšinou to ukazuje na to hrubé črevo. Ten problém vzniká preto, lebo v minulosti ten človek niekoľko rokov mal zlý životný štýl. Necvičil, vozil sa autom, chodil výťahom a nesprávna sa životospráva, čiže strava. Doktor Šuch používa namiesto tabuliek na diagnostiku počítačový systém NES. S jeho výsledkom mi odhalil hneď niekoľko chorôb, napríklad bolesť kolien, s ktorými som zatiaľ nikdy problémy nemala. Zvláštna bola aj diagnóza, ktorú mi vyhodnotil na základe povolania. A potom bolesti kolien ešte máte občas. Čo ste mali skôr? A nič. Nikdy nič. Vy keby ste mali pracovať ako človek, ktorý je na obrade, tak zomrete. Vy máte rada tvoju prácu. A s tým súvisí niekedy bolesti týchto kolien. Vedci takýto spôsob liečby porovnávajú s veštením z kariet alebo horoskopom. Buď mu uveríte alebo nie. Podľa prednostu Ústavu molekulárnej biomedicíny najväčšie riziko hrozí ľuďom, ktorí veria, že takáto terapia im nahradí skutočného lekára. Je to hlúposť. Nič na základe toho sa naozaj reálne diagnostikovať nedá a všetky takéto v podstate šarlatánske metódy majú to skryté riziko a niekedy aj reálne riziko, že ten človek potom nevyužíva tú skutočnú reálnu medicínu. Vstupné vyšetrenie v ambulancii doktora Šucha stojí 100 eur, ceny sa však pohybujú rôzne. Na choroby, ktoré prístroj odhalí, potom väčšinou doktor predpíše terapiu biorezonanciou, za ktorú pacient platí pri každej návšteve. V ordinácii sme sa stretli s pacientkou, ktorá tvrdí, že sa vďaka biorezonancii zbavila atopického ekzému. Liečba ju zatiaľ vyšla zhruba 2000 eur. Prišla som sem kvôli tomu, že som mala atopický ekzém a lekári skôr nehľadali príčinu, ale iba stále utlmovali hormonálnymi mastičkami a liekmi, tak som sa rozhodla pre túto formu liečby. Na otvorenie takejto ordinácie pritom stačí len živnosť. Okrem lekárov ju tak prevádzkujú aj ľudia bez akejkoľvek medicínskej praxe či tzv. Ľudoví liečitelia. Dnes je vlastne prístup vďaka tomu, že ten dodá dokopy nejakých 30-40 tisíc eur dá dokopy, tak si môže kúpiť, čo chce. Že? To na skúsenosti človeka, ktorý to vyhodnocuje. Dnes vzniká veľa ľudí, ktorí sa tomu venujú a nemajú vzdelanie medicínske, čiže potom ľudí zavádzajú. Podľa lekárskej komory biorezonancia nie je zdravotný výkon, preto ju neprepláca žiadna poisťovňa. Doktori, ktorí sú zaregistrovaní v registri lekárov, by ju tak nemali ponúkať počas ordinačných hodín. Na internete sme však našli aj takých. Ak to vykonáva lekár, tak ide o takú duplicitu jeho povolania, pretože určite by mal inštruovať svojich pacientov, že toto je čisto komerčný produkt, ktorý ponúka. Prevádzkovatelia biorezonancie sa odvolávajú na certifikát štátneho ústavu pre kontrolu liečiv. Ten zaevidoval pomôcku na základe registrácie v Nemecku. Bez predloženia klinických štúdií by nebolo možné zdravotnícku pomôcku zaregistrovať, čiže môžem povedať, že v tomto prípade výrobca splnil všetky požiadavky na to, aby sme my zdravotnícku pomôcku zaevidovali. Podľa úradu za účinnosť prístroja zodpovedá výrobca. Ten však sám na svojej stránke uvádza, že v rámci konvenčnej medicíny nebol prístroj BICom podrobený vedeckému výskumu a preto nebol doteraz schválený. Postoj vedcov k biorezonančnému prístroju BICom, s ktorým sme sa stretli v oboch centrách, vyjadruje aj vedecká anticena Blúdny balván, ktorú získal v roku 2009 od českej skupiny vedcov. Žádná biorezonance neexistuje. To nemá naprosto žádný fyzikální podklad. Nic takového nemôže fungovať. S tvrdeniami vedcov sme konfrontovali aj doktora Mariana Šucha, ten však na ne nechcel reagovať. Kristýna Hamárová a Peter Hanák, RTVS.